tak čaute ľudia, vítajte pri prvom Let's Playeri. Dneska by sme si zahrali Minecraft a trošku nám to seká, nevadí. Tak, trošku sme si to osladili na tomto našom Let's Playeriku. Tak, akože v prvom rade ja som nemal kreatív, akože našiel som tu tieto veci, lebo teraz hrajem na mapke, ktorú som si akože našiel. Kokso, to je lagovanie. OK, oh shit, čo to je? Idem do. OK, ale ja nemám prišierky zapnuté. Dobre, tak ja si trošku zmenším obrazovku. Možno nám to nebude vadiť. OK, ideme. Ako mi to sekalo. Aha, nemám. Dobre. No. OK, idem. Ježiška, dobre. Trošku prasiatok sieme. Potom aj stromy. Tak sa mi to zjeli rudy. OK. Najprv som spal, ale tak išiel. Trulička. OK. Máme tu nejaké vecičky, akože diamantíky som vyťažil, boli v zemi. Aj krompač som mal, len sa mi vyničil. Bol to taký slabý diamantový, neviem ako to robili. Tak dostal som tu nejaké pravidlá z toho sveta. No tak, píše mi to tu, že nečitovať a som arený. OK, dobre, podrobnosti, blablabla, debiliny. OK, nechcem to. Dobre, tak. Som dneska prežiť v prírode, keby prie. A už ako viete, ja mám nový skin, urobil som si ho, no vy neviete, v tomto prvom Let's Playeri. Volá sa, nepovedal sa volá. OK, no, tak. Dobre? Tak, ježiš, čo je tomu prasaťu, keby som nejaký meč. A ja som si urobil meč. Tak, robíme si z dreva. Drevo tu nemám, ale sekeru mám. Tak. Keby ste tu počuli nejaké hlasy, tak to sú tu malé také dievčatka blbé. OK, ideme. Trošku drievka si zoberieme. Dobre, ok. Ničiť, drievko. Ničiť. Zdravím drievka, dobre. OK, tak, zatvor si, aby mám šmink neušli. Vyplne to svinka, blbá. Dobre. Dobre, tak. Ako som vravel, dačo si vykraftím. Keď som späť, tak. To, čo som sa striol, no urobíme si mečik. Styky. A stačí nám len jeden mečik, nebudeme si kopu mečikov robiť. Tak. Máme tu jablčka, ale mne teraz jablčka nebude treba, hlavne mi bude treba zabiť tieto prasiatka blbé. Lebo mi tu budú zavadzať trošku. OK, prepačte. Ja to nemôžem, vy ste mi tu zavadzali prasiatka, nemali ste tu chodiť. Prasiatka, choďte preč. Prasiatka zdechnite, dobre. Už umrite? Dobre. Neumrete, prasiatka sa neumrete. OK, idem si po mesíčko. Moje mesíčko drahé. Oj, mi tu seklo. Ospravedlňujem sa za sekanie fakt. Za to nemôžem, mám starý počítač. Pretože, kokso, to otváranie. OK. Tak ešte tu je svinka, mi seka za pre ňu. Tak, zdechni. Svinka, no, nekašli sa. Svinka! Dobre, svinka. Tu som dal mob spawner, akože nič sa mi nerobí, lebo mám žiadnu kvalitku, OK. Tak. Nemáme tu na tom svete skoro nič robiť, ale my tu budeme prežívať nejaké tieto chvíľučky. Budem točiť aj s kamarátom, uvidíme, keď sa bude dať. Volá sa Toby Channel. Jeho Toby Channel a my tu akože tento svet taký, čo som si urobil ja sám. No tak, ja som vám ho zatiaľ ukázal z celej skoro. Toto tu, čo som dole mal.
A idem si niečo vyťažiť. No, tu máme diamantíky. Ideme si vyťažiť. Budeme to mať aj lepšie na tomto svete. Budem kopu let's playov točiť, lebo mám kopu wordov. Mapky, akože. Zlož to, a tak som si stiahol. Dám vám aj možno. Dám vám aj do popisu. Neviem, keď sa bude dať. Lebo ja teraz skoro nič nestíham. Teraz niekde ideme. Nestíham skoro nič. Tak ideme tu okolo toho. Fúj, to strašne seká. Ale akože to by mu seká horšie. Dobre, no. Rudičku zničíme. Gogovi to vôbec neseká. Akože nebudem sa s ním porovnávať. Mám blbý počítač než on. Blbší určite a... Počkajte, ospravedlňte ma na chvíľku. Prepačte, na chvíľu som musel vypadnúť, lebo ma takto otravoval. Ok. No, ok. Je to seká. Nejak si skúsim vymazať programy, aby mi to nesekalo všetko. Ok, tak celkom dobre nám to vyšlo, tieto rudičky. Tak. No. Teraz, chcel som to prejsť, ale nič. No, seklo nám to trošku. Ja si pôjdem tu. Nechce sa mi to obchádzať, radšej si zničím. Dobre, ideme. Ježiš, to seká, bože. Dobre, ideme. Idem do temnoty. Idem do svojho domčeka, tam, kde som vám vravel, že budem tam spať. Ale najprv som spal tu dole. Mám tu celkom super takýto vyťažík, či čo to je. Ok, tak. To seká. Dobre, dáme to. Dáme si to tu. A už sa nám to vlastne robí, tak. Nebudem to dlho točiť, tieto let's playere, akože nie tak dlho, ako napríklad, nechcem sa po nich opakovať po tých hráčoch Gogo, Ježík a tak, viete, ako natáčajú väčšinou 3,5 hodiny. Ja budem málo, lebo proste nechce sa mi platiť za to, tak, no, tak. Máme nejaké vajíčka, pigmenov a tak. Ešte sa mi to neotvorilo. Dáme si tu obrazíky trošku, aby sme si to sladili. Jej. Taký pekný obraz. Jej. Kung fu. A ešte tu si dáme nejaký obrázček. Dobre, tak to nám stačilo. OK, no, tak. Tu nám píšu debilinky. A vlastne ľudia, ja som vám sľúbil, že no, možno keď dáme takých 5 lajkov, budeme natáčať ďalší let's play. Keď dám takých 5 lajkov, budem natáčať ďalší let's play, minimálne. A do tých 30 lajkov ešte maximálne. Dobre, tak toľko lajkov musí mať. Najviac. A keby som nedal, tak neviem, možno si prestanem natáčať. No neprestanem, ale akože budem niekedy natáčať ešte nejaké videjka. Ale prosím, ja sa z vás nestražím, môžete mi dať aspoň lajčík, jeden stačí. Tak, mne sa zdá, že sa už budem asi lúčiť. Čaute. A dávajte lajky, odber, ak sa vám to páči. Nepáči, keď sa vám to, tak dávajte dislajky. Čaute.